Fenomén drahá nevesta patrí k najvýraznejším špecifikám slovenskej politiky. Po voľbách v roku 2020 sa ňou stal Boris Kollár a Slovensko to vyšlo naozaj veľmi draho. No, ale už teraz je jasné, že oveľa drahšou nevestou bol, teda už bol, musíme to podotknúť, Peter Pellegrini, ktorý zdvíhal sukňu pred dvomi ponukami. Hej, dlho váhal, ale napokon teda sa mu málila ponuka, teda akože predsedu parlamentu, dokonca aj Šimečková ponuka premiéra a tak ďalej, všetko bolo málo. No, treba povedať, že sa teda rozhodol. Nevesta už sa chystá na svadobnú noc pod jednou duchnou. Buchtou! No bude tam aj Danko, takže pod jednou duchnou s Ficom a Dankom. Takto to dopadlo, tieto vohľady. Ja keď som počul Kollára svojho času, ako hovoril, že ja budem drahá nevesta, jemu ako keby nedochádzalo, čo hovorí. Lebo nevesty sa zvyknú vydávať z lásky. A on... On to zamýšľal, že kto mi dá viac. Takže on nebol drahá nevesta. On bol drahá neviestka. A neviestka je buď povolanie, alebo povaha. A myslím si, že v prípade pána Pellegriniho je to skôr to druhé. Lebo neviem, či ste si všimli, ako zareagoval na to, keď sa pýtali pani Beňovej, pôjde Hlas so Smerom? A ona povedala, jasné. A on sa veľmi rozťulil a hovoril, možno okrem myšlienok mala po tej noci aj niečo iné v hlave. No tak ja poviem, že okrem niekoľkých málo myšlienok mala určite viac v hlave, ale jedno sa nedá uprieť, že presne vedela, čo je pán Pellegrini zač a s kým pôjde. Tak. To je prirodzené, nebolo to žiadne veľké prekvapenie, skrátka vrátil sa k stvoriteľovi svojemu, ako tam sa nedá stvoriť. Ale mňa zaujalo iné, že všetci boli tak ticho, nie sme na to zvyknutí za posledné 4 roky však, všetci boli tichúčko, nevedeli sa, čo sa deje, iba Sulík verejne vystúpil zase a povedal, no, zrejme čítal toho Maria Puca, Don Corleone, musí mu dať takú ponuku, ktorú nebude môcť odmietnúť. Toto zopakoval asi 20 krát a povedal, že ja už som tu 15 rokov, ja som skúsený a skutočne to aj dokumentuje, lebo už po druhý krát je predposledný a to, že tie skúsenosti pretavil naozaj. Mňa len mrzí, že nie je súčasťou tohto konglomerátu, lebo nevydržalo by to viac ako rok. To sa ukazuje proste, že koalícia bez Sulíka to je jak šľahačka bez kapusty. Ale není to strašná škoda, že my to používame len v obraznej rovine, tej symbolickej, metaforickej, že drahá nevesta. Ano. Že podľa mňa, keď už to máme, malo by to byť tak, aby som to zaviedol odteraz, že normálne podpis koaličnej zmluvy by sa robil ako svadba. Že si predstavte toho Pellegriniho, ak by došiel v tom závoji, v tých bielých šatvočkách, tá hudba, a ten tam prišiel, v tých drahých šatách, lebo drahá nevesta, diamanty by tu žiarili a teraz museli by to spečatiť boskom. Takzvaný koaličný bosk by išiel. Kúfa by oddával, podľa mňa ten... Aj keď tu by mohol mať problém, hej, lebo gendrovo by to nebolo vyvážené. Ale predstavte si to, aké by to bolo krásne. Andrej Danko ako starejší, hej, a do toho na konci by musela byť na svadbe aj opozícia, lebo Pellegrini by potom hádzal tú kyticu tým opozičníkom celým, že o 4 roky snáď už aj my. Ja to mám strašne rada, že ty vidíš veci. A ja, to ty máš, ale ja to tiež trošku mám, lebo ja som, kým sa toto dialo, tieto vohľady, všelijaké kortešačky a tak ďalej, tak mne on zase pripadal Pellegrini aj ako taký ten král, starý v tom mladý, v tom povestnom kráľovskom kresle a tieto jeho dcery chodia a ponúkajú mu a jedna toto a druhá toto a ja už som len čakala, kedy príde tá najmladšia, najchudobnejšia Danka.
A poviem mu, že teda, že ho miluje viac ako sol, lebo chudera naviac nemá Danka. Je tam sama v tej krajine jediná, hej, tak čo už Danka. A toto rozprávam taká pyšná svojmu mužovi, akože Danka nemá čo ponúknuť. A výložky? Mám tu dve poznámky, keď vidím tú nevestu, lebo drahá nevesta je teraz Judr kapitán, bez neho to nepôjde. Keď si ju predstavím, túto nevestu, v takých priliehavých, bielých šatoch a sa pýta, no a prečo sa beriete? A on sa tak cudne pozrie, musíme.